Vlado Weiss mladší je pozitívny na koronavírus. Zúčastní sa Sagan majstrovstiev Slovenska a Česka v cyklistike. Bude Jágr otcom. Sleduješ najnovšie športové správy tohto týždňa, moje meno je Lukáš. Moje meno je Jano, pohodlne sa usaď, poďme na to. FC Barcelona vypadla z Ligy majstrov jednou z najpotupnejších prehier svojej histórie. Nemecký veľkoklub Bayern Mníchov rozstrieľal Barcelonu 8-2. Katalánci inkasovali v oboch polčasoch 4 góly a vysokým debaklom potvrdili, že klub sa zmieta vo vážnych problémoch. Následom čoho je aj výmena Kikeho Sentiena za Ronalda Koemana, informovala o tom vedenie Blaugranas na svojom oficiálnom webe. Koeman prichádza do Barcelony z holandskej reprezentácie, kde pôsobil od roku 2018. Koronavírus v Slovane. Hráči Weiss, Holman a Moha neocestovali s tímom na zápas prvého predkola Ligy majstrov. Pondelok sa objavila správa, že v tábore Belasích je hráč s koronavírusom. Slovan nastúpil cez víkend proti Zlatým Moravciam, ktorým podľahol 2-1. Neskôr sa potvrdilo, že pozitívne testovaným je Vladimír Weiss mladší a okrem troch hráčov Slovana je tak v karanténe aj celý káder Moraviec. F1 v tohto sezónnej edícii neohrozene kráľuje Mercedes, ktorý vyhral 5 podujatí zo 6. Vo veľkej cene Španielska spôsobom štart cieľ zvíťazil Lewis Hamilton a pripísal si štvrté tohtoročné víťazstvo. Druhý skončil Verstappen z Red Bullu, tretí Hamiltonov tímový kolega Bottas. Hamilton tak zvýšil svoj náskok na čele šampionátu na 37 bodov práve pred Verstappenom. Rôzostrašná havária cestných motocyklov, po ktorých musel nasledovať reštart pretekov, poznačili veľkú cenu Rakúska. Najprv v kategórii Moto2 po prudkom náraze v neprehľadnej situácii vymrštilo Malajzičana Siahrina, ktorý skončil v nemocnici s podmiaždeninami. A potom v kráľovskej kubatúre motorka Morbidelliho iba o vlások minula Valentina Rossiho, ktorý sa tak druhýkrát narodil. Víťazom pretekov sa po reštarte stal Talian Dovizioso. Na sobotňajšom gala večeri UFC v Las Vegas sme spoznali víťaza trilógie Miocic Cormier. Aktuálny šampión ťažkej váhy Miocic zdolal Daniela Cormiera v 5-kolovej bitke na body a udržal si tak titul šampióna. Pre Cormiera to bol posledný zápas kariéry, ktorú uzavrel slovami: "Bavilo ma bojovať o tituly, ale v tejto chvíli si už neviem predstaviť, že by sa mi podarilo nejaký vybojovať. Toto bol môj posledný zápas a stál za to." Výborná správa pre slovenský hokej. Jaro Halák je opäť jednotkou Bostonu. Tuka Rask sa rozhodol ukončiť sezónu z obavy koronavírusu. Slovenský gólman po 5 rokoch okúsil chuť play-off, pripísal si 2 výhry, aj keď jeho výkony boli dosť rozpačité. V prvom zápase spravil za stavu 2-0 veľkú chybu, ktorá znamenala zníženie. No a v druhom zápase ho zase mierne skritizoval coach Bostonu Cassidy. Každopádne Jarovi držíme palce aj v ďalších zápasoch play-off. Hokejisti Bostonu a Tampy sú blízko postupu do druhého kola play-off. Boston v bráne s Jarom Halákom vyhral v pondelkovom štvrtom zápase nad Carolinou 4-3, keď v priebehu 7 minút 3. tretiny nastrial všetky 4 góly a rozhodol tak o svojom víťazstve. V sérii vedie 3-1, rovnako ako Tampa, ktorá si poradila s Columbusom 2-1. Stane sa Jágr konečne otcom? Lamač ženských srdc zdieľal na Instagrame krátke video s pesničkou, ktorú o ňom naspieval Ján Pokorný. Vo videu Jágr vtipne komentoval verše a na ten o potomkovi odpovedal: "Ja myslím, že to pude," čo by sa určite potešili všetci Jardovi fanúšikovia. Takže by česká legenda skorovala aj v osobnom živote? Uvidíme. Peter Sagan s najväčšou pravdepodobnosťou nebude štartovať na spoločných majstrovstvách Česka a Slovenska. Pôvodne bol Sagan na preteky prihlásený pod podmienkou negatívnych testov všetkých účastníkov, avšak lekári z týmu Bora Hansgrohe neodporúčili Petrovi účasť, čo znamená, že majstrovstva sa budú konať bez najväčšej hviezdy. Peter sa tak najbližšie predstaví na Tour de France, ktorá začína 28. augusta. Dnešné video je na konci, ale máme tu ešte jednu pikošku. Messi odchádza z Barcelony. Kde si ho vieš predstaviť? No tak ja osobne tak Manchester City, ale napíšte aj vy do komentárov, kde si viete Messiho predstaviť. Okrem toho nám hoďte odber, like a sledujte nás aj na budúce. Majte sa! Tschüss.